Rádio Paráda. Aj dnešný deň tu máme perfektné hokejové osobnosti a dnes sú to hokejisti, ktorí sa volajú Jegor Kudín, Andrej Legalina z HC19 Humene. Ahojte chlapci, vítajte. Dobrý deň. Ahoj. Trošku budem musieť oprašiť svoju ruštinu, ktorú som sa učila 8 rokov, pretože chalani rozprávajú po rusky, ale samozrejme už sa naučili aj slovensky. Ty si mi vravel, že tebe to už celkom ide? Tá no, slovenčina trošku, no, trošku ja dobre rozumiem, ale ja rozprávam. Ale veď rozprávaš perfektne. A u teba je to ako zo slovenčina? Nie. Veľmi ťažko. Veľmi ťažko. Vôbec nevadí, ruština je nám blízky jazyk, budeme určite rozumieť všetci, ale máme tu ešte aj Safu, ktorý prišiel mne pomôcť, keby náhodou vznikol nejaký problém práve preto, že by sme si nerozumeli. Ahoj, vítaj Safa. Chalani, ako sa máte? Povedzte mi, ako je u vás nastrojenie? Ja rozumiem, ako sa máte, ja rozumiem. Ja som chcela akože zafrajerovať, že viem aj po rusky. Dobre, ja sa mám dobre. Máš sa dobre. U teba? Všetko dobre. Všetko je v poriadku. Ste po tréningu, bol náročný tréning? Dneska bol ľahký tréning, tak hodinu pracovali, mm-hmm, v pohode. Musím povedať, že vy ste k nám zavítali ešte tesne predtým, než o 2. hodine vlastne odchádzate do Martina, kde bude pokračovať semifinále play-off. Tak budeme sa trošku baviť aj o tých dvoch zápasoch, ktoré už prebehli u nás v Humennom. Prvý ste vyhrali 3-1, to bolo super, to sme sa veľmi všetci tešili, ale druhý už tak nevyšiel, ten ste prehrali 5-0. Poďte nám k nemu niečo povedať. No, tak druhý zápas, myslím, že nebol to zle. Bol dobrý začiatok, ale dostali 2 góly, nedali ni jeden a už potom po druhej tretinke dali by prvý gól, tak myslím, že to bol by náš zápas. Mm-hmm. Ale keď dostali tretí... Ono, potom, už keď je stav 3-0, tak keď, potom dá, trošku... Keď stav 3-0, už potom a ešte na konce taký... tam s rozchodcami boli. Aha, udiali sa nejaké problémy. No, a viete tak nám k tým problémom povedať niečo, alebo sa o tom nechcete ani baviť? No, nič, to už... Už to bolo. No, už idem ďalej. Jasné, zabudnuté. A ty si nehral, však si nehral tieto dva zápasy. Vieš aj povedať prečo? A ja bol chorý. Bol si chorý. A tak už si zdravý, už si OK? Tak. Martine, nastúpiš? Dobre. Tak sa na to tešíme, že budeš úplne v poriadku a že budeš hrať. Chalani, ako je počuť, samozrejme, rozprávate rusky, je jasné, že nie ste odtiaľ. Odkiaľ ste, povedz mi? Ja som z Moskvy. Z Moskvy. Priamo z Moskvy? Priamo z Moskvy, no. Paráda. 20 minút od tam červené... Červené námestie. Áno. Od červené... 20 minút od červené námestie. Po rusky je to krásna plošťa. Krásna plošťa. To si ešte pamätám. A ty si z Bieloruska. Áno. Z Minska. Z Minska, priamo z takého veľkého mesta. Chlapci, ako ste sa dostali sem, do Humenného, hrať hokej? No, ja minulý rok bol som v Topolčanách a tento rok začínal v Kazachstane a potom tam, keď skončil, mne zavolal tréner Parfionov, no i priglasil. Prihlásil. To, no. Tak, no, tak si tu prišiel. Áno. A ako dlho hraješ za HC19 Humenné? Ja prišiel po Vianoce. Ty si vlastne len úplne krátko. No, tak 3 mesiace. Mm-hmm. A celkom dobre ti ide slovenčina, aj dobre rozumieš. No tak ja minulý rok bol, pol roka bol v Topolčanách. Aha, jasné. A ja tam bol jeden Rus v šatni, tak musíš naučiť. Už si sa naučil. Áno. Ktoré bolo prvé slovičko, ktoré ťa naučili po slovensky? Nemôžem povedať. To mi je jasné. A ty, ako si sa dostal na Slovensko do HC19 Humenné? Možno na ruskom. Môžeš, jasné. Ja bol v Novom Targe v Poľše. И мы уже не попадали в плей-офф, и тренер Парфенов позвонил, предложил приехать, поиграть здесь, и вот так вот получилось. Mm-hmm. Takýmto spôsobom. Čiže si hral v Poľsku, keď som to dobre rozumela, a tam vlastne ste nepostúpili do play-off, tak tým pádom ano. Si prišiel sem. Čiže tréner ťa zavolal z HC19 Humenné. Ano. Tak super, chlapci, ako sa vám hrá na Slovensku v HC19 Humenné? Mne je veľmi dobre. No, taký každý deň lepšie aj lepšie. Každý deň lepšie a lepšie. Ste dobrá partia? Dobre, dobre. Zažijete aj kopec srandy okrem hokeju? Veľmi sranda, keď Igor spolu s nami. Igor Safa, hej? Safa no. Robí také srandičky? Áno, áno. A už vám poukazoval tajné zákutia Humenného? Safa? Alebo niekde inde ste? On ani nevie, ty nepoznáš. A Safa sam, vraví, že tiež nepozná? Nie, ja neviem. Ja viem len štadión a obed večera. A všetko? Aj tak... Tatrabank ešte viem. Tatrabanku, áno. No, trošku viem, miesto trošku viem. Vieš, tak. A nechodíte nikde si vonku sadnúť? Bolinky boli.
Боли сте за хрек боулинг. В боулинге, а так ešte dvakrát bol v Košicách na šoping. Na šoping ste, boli ste nakupovať. Áno. A bývate kde? Tuto v Humennom? Priamo na štadióne? Áno. Všetci traja dokopy? No, máme taký dvojizbový byt. Dvojizbový byt. Vlastne vy dvaja bývate spolu na izbe? Ja bývam tam s Filipom Krasanovským a ty? S Alexom Trandinom. A s Trandinom. A ty? A ja majú byť na Širave. Ty máš byť na Širave a ty si vlastne v Michalovciach sa fanie, tak to bolo, keď si to dobre pamätám. A na Širave si tam s kým? S manželkou i s synom. I so synom. Tak. A máš vlastne celú rodinu tuto, hej? Áno, že všetci si dokopy. Áno. A to je dobré, aspoň ti nie je smutno. Áno. A ty máš už manželku a deti? Nemám manželku, nemám deti, mám len frajerku. Máš len frajerku. Áno. A frajerka je kde doma? V Moskve, alebo? Áno. Moskve. Moskve. Takže fungujete iba na diaľku. Áno. Uh-huh. A môže taký vzťah vydržať? Môžem, prečo nie? No tak ja môžem, ja môžem. Ty môžeš. A ona môže. Pre nás to je nie je veľmi dobré, ale tak. Jasné. Čo môžem, áno. Kedy ste začali chlapci hrať hokej? Od koľkých rokov? Ja našiel 3,5. Uh-huh. V Moskve. V Moskve si začal hrať, hej? 3,5 roka dozadu. A 3,5 roka dozadu, no. Keď ma, ja mám. Ja rozumiem, 3,5 roka. Áno, áno. 3,5 roka, keď si mal 3,5 roka, tak si začal hrať hokej. A ty? V 5. Od 5 rokov si začal hrať hokej v Minsku, áno, priamo tam, hej? Áno, áno. A potom akú ste mali kariéru? Ja potom do 20 rokov hral v Spartak Moskva. Uh-huh. Po Spartak išiel do Topolčan, potom Kazachstan a prišiel tu. A tak si prišiel. Ja ešte mladý, neskúsený, takže... Koľko máš rokov? 22. 22, tak ešte máš pred sebou hokejovú kariéru. Dúfam. Ty máš koľko rokov? 27. 27. A čo máš za sebou, akú kariéru? Gral v Belarusi, v Kazachstane, Poľše i tu. I tak si tu. Dobre, inak nabehávajú mi tam, že po rusky, aby som rozprávala, keď počujem ruštinu. Takže ak budete náhodou počuť nejaké to slovičko, že sa vám nebude zdať, že je v slovenčine, tak si z toho nič nerobte. Chlapci, čo máte najradšej na hokeji? Pretože hokej je naozaj tvrdý šport. Tak čo máte najradšej na tom hokeji? To všetko okolo, alebo čo presne? Ľubím takú šatňu, atmosféru v šatni. Atmosféru šatne, no, ale tak samostatný. Jasne, keď ste spolu celá partia. Ale na ľade ľubím dávať góly, aj asisty, aj vyhrávať také poháre. To je jasné. A ty? To samé. A nevadí vám, že je to taký tvrdý šport? Tak nič, keď to... ty prišiel tam 3,5 roka, tak už... Už si vycvičený, no, hej? No. Nemáte problém s tým, že prosto jednoducho, keď ja aspoň ako žena, vieš, keď to vidím a hodnotím, pre mňa je naozaj ten šport tvrdý a keď napríklad na mantinel vás kde si oprú a teraz, ja neviem, všetky tie možné veci, alebo puk na vás do očí, do nosa a tak ďalej, to už vám asi nevadí. Prídete, zašijú vám to a ste okej. Okay. Zvyknutý. Zvyknutý ste. No tak ste tvrdí chlapi. Akú pozíciu máte v hokeji? Ja som útočník. Útočník. Obránca. Obránca. Jegor, ty si ten, ktorý vlastne dal taký, že záverečný gól, alebo ten víťazný gól v Žiline, kde HC19 Humenné dostalo pohár potom. A ty vlastne si to dal tak, že to bol tvoj prvý zápas a dokonca si rozhodol o tom, že vlastne HC19 dostalo tento pohár. Aké pocity z toho človek má? Ako sa to celé udialo? No prijatno bylo, srazu poňal, že vlil sa v kolektív pravilne. Prijatno pobeždať, prijatno zabývať, a tým bolie... No, v finále, ну, хорошо, что так случилось. Так я можем так скусить, а он же поедал, он так вельми рад дать гол, а потом цитил себя добре в шатне потом. Ну, лепше дать гол в первом запасе. Як не дать вовец. Ну, самозрейме, určite áno, ja si myslím, že to je super, že si dal takýto gol, pretože určite si sa zapísal do kolektívu hneď v prvom zápase a takisto si myslím, že je to výborné, pretože takýto pohár doniesť do Humenného je niečo neuveriteľné. Ako sa tebe hrá v Humennom? Как тебе играть в Humenné? Все отлично, все нравится. Все супер. Все супер. Так, то все тешиме. Ано, všetko super sme všetci pochopili. Určite áno. Chalani, aké máte rituály pred zápasmi? Od začiatku, od ráno? Môžeš, môžeš. Nie, to, týždeň do zápasu. Nie, tak chlapci robia srandu, že ja vždycky ležím na posteľ. Toto je tvoj rituál? Nie, to je nerituál, to je ich sranda. Životný stil. No, nie. Ja nemám také rituály. Môže byť len začínam...
давать обличение с правой руки и с правой ноги. Ты си тен, ктори справа зачина? Справа зачинам, а так нич не мам. Ну, а еще мам, кеть росличка пред запасом на ляде, так робим то исте. Стале то исте? Ано, каждый запас то исте робим. Ну, угу. Так. А и всетко. Takže to je všetko. Nič viacej nemáš. Nič viacej nemáš. A u teba, aké sú rituály pred zápasom? Da, nejakých nemajú, toľko kofi popiť. On nemá žiadne, keď som pochopila, ale čo tam povedal posledné? To potom som... kávu. Kávu, kofi popiť, aha. Kávu popiť, tak toto je. No tak káva vie nabudiť, nie? Tak dobre pred zápasom. Je to kofeín? Či? Ja nie, ja kávu nie. Ty nepiješ kávu. A nejaký iný rituál nemáš? Nie, nie. Ani či si obliekaš z pravej strany? Nie, ale... nie. Nič, nie, vôbec. Nie. Dobre. Aké máte? Puste kávu, prázdna hlava. Prázdna hlava, ale tak to je tiež dôležité. Možno... To je lepšie, no jasne. Sústrediť sa tak priamo na zápas. Určite áno. Aké máte číslo na svojich dresoch a prečo? Ja mám 9. 9. Ale minulý rok to je bol prvýkrát, keď ja mal 9. Tak... Myslím, že tak zostajem. No, minulý rok dobre bolo, tak v Topolčanách dobre hral a tak myslím, že zostajem 9. Tu oznielo niečo, Safa niečo povedal, aké to bolo meno? Mike Madano. Ten má 9? Áno, ale ja nie z neho vzal. Ja zobral 9 nie preto, že tam Mike Madano. Nie, a máš nejaký dôvod, prečo je tá 9? Či len preto, lebo bola zvyšná a pretože si ju dostal, tú 9? Áno, len... Len kvôli tomu, áno, hej? Áno, áno. A u teba je aké číslo? 27. 27? Tak. A prečo? Pa čemu? No... Prosto tak? Prosto tak. Prosto dali takový nový. Prázdna hlava. Jednotka v Belarusi. Minus jednotka. Takže 27 hovoríš. 27. Tak. A není to deň raždenia, alebo deň narodenia? Nie, nič. Len 27, prosto tak. Dobre. Chlapci, čo by ste robili, kebyže ste nehrali hokej? Ale keď ho aj hrajete vlastne od tých 3 rokov, od 5 rokov, ale čo by ste robili, kebyže ste nehrali hokej? No, ja dúfam, že po skončeniu kariéry zostanem v hokeji. Pri hokeji? Tak. Budeš možno trénovať? Tréner? Môže byť tréner, alebo môže byť jak manažer. Manažer, alebo no, niečo také. Masažista. Myslím, že lepšie maser. Pre mňa bude jak management. Mm-hmm. No. Keď budeš v manažmente niekde. Tak to bude najlepšie, vieš. Ako... No pre mňa, no. Jasné. A tak uvidím, či nie. Jasné, a pre teba? Jegor. A možno tréner, možno nevieš. Nie. A tréner. Mm-hmm. A čo sa týka školy, tiež ste skončili vlastne športovú školu, keď od tak malička hráte hokej? Za 3 mesiace už budem magister. Budeš magister čoho? Budete volať ma magister Andrej Legalin. A ja budem magister, prvá vysoká škola mám management, mm-hmm. A druhá bude to už tréner. Aha, takže vlastne tomto ostávaš odvetví športovom. No. A u teba aká je škola? Ja na trénera otočil. Takisto tréner, hej? Tak. Takže budete vlastne, ostanete teda pri športe. Nič iné by ste vlastne nerobili. A chcete ostať humenom? A ešte neviem, uvidím. Uvidíte jak tréner? Jak tréner, aj to môže byť. Uvidím potom. Jedna z otázok, ktorá tam vlastne zaznela od našich fanúšikov, bolo práve to, že či by ste vedeli ostať hrať možno v humenom, alebo teda či máte nejaké iné ambície. Kde si ďalej by ste chceli ísť hrať, alebo možno budete tu po sezóne, po play-off? Ja chcel skeču. Myslím, že každý jeden sen hrať v NHL, ale neviem. A myslíš, že tam smeruješ? Ťažká otázka, neviem. Tak každý má čas. Môže byť prečo. Teraz ja len 22 a kto vie, čo bude tam za 7 rokov. Držíme ti palce v tom, aby... Spasíba, Safa ich tu rozosmieva, takže... Čo? No počujem, on sa byť tak šak za šakom. Držíme ti tom palce, dobre, samozrejme, ďakujem. Aby ti to vyšlo. A ty? Jaké ambície máš? No, pokiaľ je zdes, a ďalšie bude vidno, čas vše mysli toľko o polufinále, šak za šakom idem ďalšie. Že uvidí sa teda po semifinále, že čo bude ďalej, keď som dobre rozumela, tak to... No, krok za krokom. Krok za krokom. Teraz myslieť, Že nerozmýšľate ešte teraz vôbec nad tým, čo bude. Áno, nerozmýšľajú nad tým, že čo bude momentálne teraz. Uvidí sa po semifinále a ďalej, že čo sa stane, to je vo hviezdach, ako sa u nás hovorí. Tak poďme ešte na ďalšie otázky od fanúšikov. Jegor,
Tebe chce Pavol poďakovať za ten gól, ktorý bol práve v Žiline, vďaka ktorému vlastne HC19 dostalo ten krásny pohár, alebo teda vyhralo ten krásny pohár. Ďakujem. A Andrej, v posledných zápasoch ukazuješ kvality, to takisto ti píše Pavol, a dúfa, že dáš ešte veľa gólov, a chcel by som sa opýtať, že aká bola nálada po prehre s Martinom a ako zvládajú tie posmešky, ktoré vlastne dostávate od martinských hráčov. A jaké mi posmiešky dostali? Ani srandovali nad nami? Ja tiež nevidel tento, tak možno tak s fanúšky videli, ja neviem. Uh-huh. Ale tak u nás v Rusku hovoríce smie tot, kto smie posledný. Aha. Tak uvidím, čo bude po semifinále. Zajtra. Pozajtra. Tak takáto otázka zaznela a hlavne dodatok k tomu je, lebo niektoré sú dosť neprofesionálne, ako napríklad práve Petran k Durnému. Čiže na poslednom zápase k vášmu brankárovi si dovolil asi niečo viac hráč Petran z Martina. Tak verím tomu, že sa to už nebude opakovať možno, ale je to play-off, tak asi toto je možno aj dovolené v play-off. Čo myslíte? Tak ešte krát. Teraz v sérii len 1-1. Áno, stav série 1-1. Uvidí sa. Uvidí sa. Čaká vás dôležitý zápas zajtra a takisto štvrtok budete hrať obidva zápasy v Martine, tak verím tomu, že sa vám to podarí a že prinesiete ďalšie body aj odtiaľ. Ďalšia otázka od fanúšika Ivana. Chce sa opýtať práve obidvoch vás, s akým cieľom idete do Martina a s akým výsledkom budete spokojní. Ja myslím, že otázka je jasná, teda odpoveď je jasná. S cieľom vyhrať. Chcelo vyhrať dva zápasy. Obidva zápasy. Spokojný výsledok 3-1 v sérii, tak budem spokojný. Tak, a skončím tu. V sobotu, myslím. V sobotu. Uh-huh. To je bude lepšie. No, tak to by bolo najlepšie, samozrejme. A ešte sa ťa chce opýtať, či veríš ešte, že cez Martin sa dá postúpiť? Práve Andrea Legalina sa to chce opýtať. No jasné, že verím. Keď nevieš, tak na tak čo sa, ísť? Jasné, áno. Samozrejme. To je taká otázka, na ktorú je jasná aj odpoveď, pretože chalani sú už nabudení poriadne na ten Martin a verím tomu, že sa vám to tam zajtra určite podarí. A vo štvrtok takisto. Tak myslím si, že sme zodpovedali na časť otázok, ktoré vlastne vaši fanúšikovia chceli počuť ako odpovede. Chlapci, ja vám držím palce. Zajtra teda nás čaká Martin, aj vo štvrtok nás čaká Martin. Idete tam o 2. hodine, za chvíľočku idete vycestovať. Šťastnú cestu vám prajem, aby ste dobre docestovali, dobre si oddychnite a zajtra chceme vidieť veľa gólov. A držíme vám palce. Dobre, ďakujem. Aj uvidím sa v sobotu. Uvidíme sa v sobotu v Humenom. Ďakujeme. A kľudne môžete pozvať už vašich fanúšikov práve na sobotu. Tak chceli by vidieť veľa ľudí v sobotu. Treba vašu podporu. Tak uvidím sa na štadióne. Dá. Ďakujeme veľmi pekne. Ešte raz v našom štúdiu bol Jegor Kudín, Andrej Legalin, ktorí hrajú za HC19 Humenné a my vás teda pozývame pozerať aspoň v telke, keď budete môcť tieto zápasy, alebo teda ak máte namierené možno nejakí fanúšikovia aj do Martina, tak im dobre držte palce a v sobotu na štadióne sa vidíme s týmito chlapcami. Majte pekný deň, chalani. Ďakujem. Ďakujem. Rádio Paráda.